Často sa stretávam s pacientami, ktorí za mňou prídu, sú v takom strednom veku a majú teda nadváhu alebo obezitu a keď sa ich pýtam, prečo s tým doteraz teda nič nerobili, tak mi povedia, že však ale oni sú na diete už 20-25 rokov. Ako mám množstvo pacientov, ktorí takisto prídu za mnou, že x rokov niečo skúšajú alebo majú pocit, že sa stále snažia zdravo stravovať. Vždy je v tom niečo, prečo sa im to nepodarí. Preto ja som rada, že teda máme už aj ďalšie možnosti, že vieme pozrieť sa na toho pacienta tak komplexne a podporiť to aj medikamentóznou liečbou a nastaviť ich podľa tých požiadavok, aké majú. Tak aj podľa Všeobecnej zdravotníckej organizácie je obezita ochorenie, ktoré súvisí s nahromadením tuku, takže je to treba naozaj riešiť a dostať sa do toho svojho ideálu a do nejakej rovnováhy. Ak ste sa našli v tomto, že máte podobné ťažkosti, tiež opakovane sa snažíte chudnúť a opakovane priberáte a nedarí sa vám, tak sa k nám prihláste na našu kliniku. Urobíme vám laboratórne testy, meranie InBody a vieme vám ponúknuť k tomu medikamentóznu liečbu a nastaviť vám liečbu teda šitú priamo na vaše potreby. Čiže ja vám nastavím jedálniček, naučím vás, čo jesť, ako ku strave pristupovať, aby ste vedeli na jednej strane už počas liečby sa stravovať, ale hlavne vám to pomôže aj po ukončení liečby, aby ste váhu udržali.